Takže počkej, jak ešte raz, jak? Jo, vítajte u nového videa, dneska tu máme... To piče. Vítajte u nového videa, dneska tu natáčame Forsaken a máme tu aj hostia, aby som sa tu sám netrápil. Máme tu aj hostia, aby som tu netrpel. No, není to vidieť už, ale máme tu... Dobre, takže ďalšia hra, lebo predtým skončil moc rýchlo. Áno, presne tak. Ďalšia hra, slasher. Jas. Nevadí. OOOOH! Ne, že neskapeš zase ako prvý. No, možno áno. Á! Co? Typek prešiel cez stenu? Ja sa neto... Zdrhaj! Á! Idzi odo mňa preč, ty satanové decko. Piče. Yes! Zabíjam. Kamo, ale ten Elliot išiel cez stenu. Prisám Boh, že on išiel cez stenu. Kokos. Zase. Hľadám tu reku. Rýchlejší! Aj! Utekaj. Hus. Targeter! Vieb... Haha, nevšimol si, mám mrtka. Ja vlastne mám dispenser. Tuto dám, tuto. Ale do Márie tuto daj. Potom je... Ono mi dá backshoty, oni fair. Potom ten dispenser je niekde v riti na rohu, na mape. No, tuto. Nemáš tak? No, ďakujem. Není tu... Jasne, targetuj ma, ty svinia. Škaredá. Siažuješ si, ja mám tu 2 HP. Jo, wow! Jo, wow, Holy sound effects. Hej. Ja už nemám staminu, ja mám 7 životov, ja mám 9 životov. Jasne, targetuj ma, škaredá, Zemrel. Ne, nechoď ku mne. Ja som na to. Imagine. A mŕtvy. Teraz targetuje mňa. A ja som mŕtvy. Šamarata. Kto to je? Yes! Do Márie Šaštinské, a to som si dal nuba. To si, ja som ťa videl, ty mrtka. Ty si ma videl? Mám pocit, som videl nejakú tu, ten tvoj efekt. Poha, no to je zase dorantané. Tak to... Ty si ma trafil. Ty si trafil nechtiac, ja tu idem po šedleckým. Lol, ale proste ty si ma trafil, ty kokot, ja že... To je trafka. Bam, s ňou. Úplne hacking, ja tu hackujem. No, ty si... Ja som hacker storočia. Poď mi, že odkedy má keď ďalšiu abilitu? Jakú abilitu? Chápeš, ja som mu nedám do bloku, on mi dá cez hubu. Bibi. Wow! Načtu ste, keď vy nič nerobíte! Elliot! No dobrá, to kvitol. Wow. Ty skapal? Ne, ale... Tu cápky. To ten mrtka. Kurva. Holy snipe! Co ti drbe? Kámo, to jaký si mi dal snipe, more. To budem musieť dať senku aj z mojej časti, aby to bolo vidieť. Tom ver, musíš. Aj ten prvý, čo som videl. Hej. Bacha! Víš co? Ja ti nebudem radiť, musíš si to dať poradiť sám. Nemusíš, ja som až moc dobrý. Okej.
Aké pohode. No konečne. No a dosiaľ. On pôjde hore, my sú neoplatení hádať. No, on je hore. On je hore. A? No tak speed boost. Ja mám tiež teraz speed. Ja si počkám, keď mu dostaneme. Teraz nabejtujem hore, aby som to dostaneme. Ja, to je hrozné. Áno, ďakujem, Sigma som. Sigma. Thomas Shelby. Sigma. Jaj. Už máš 20 sekúnd, ani ne. 10 sekúnd. Ja to dám! Aha. Dobrá. Slabý ste. Holy tough skin. Tak to hej. A ja už chcem byť zabijak a ja vás tu chcem tak dokúchať. Yes, 13, 0. Co? Typek má 19. Jasne, že sa typek volá two time, jasne. Jaké A neočakávané. má ešte Nollyho, ne Noira? Neviem. Je John Doe, je, som sprostý. Dá prdele, ani skiny si už nemôžem pokúkať. They're all yours. Bore, co je? Ja idem. Ty Teste. jak slabý. O, ja mám čenca, ježiš, tak to počkaj. Kuch. Dobre. Aha, si ťa zablokoval, co? Si ťa zablokoval, t***ko. Poď sem! Poď sem, poď sem. Tu je. Prvý kill. Nemusíš ísť hneď po mne. Oh! Ja som sa snažil prerušiť tú animáciu. Neskoro. Neskoro povedať, že ja som ťa netrafil. To není fér, ale ja som gamblil o svoje životy a ja som si ich dal dole. Si myslel něco a sebere. On má nějaké erko, čo je erko? Error. Vyskúšam. Error to má, že vidíš Ja- steny. Áno. Tu je zmrt, tam je zmrt. Tu sú zmrdí. Nemusel by si po Čip, mne čip. nič. No dobré, aspoň Eliota sem trafil. Lepšie než nič. Ne, tam to ešte. Beum. Haha. Beum, do rici. Mrtky. Akože hlavne, že som vypráv, že nemusíme, akože nenadávajme furt. A ja tu furt akože nadávam. Že nás snažím nenadávať. Si furt ideš úplne bomby. Kurník. Cookie cook. Nerob, ja mám weakness 2. Není fér. To Imagine. by si musím... Dig level. Ja Už má som- 34, no? Trafil som ťa? Netrafil. To není Asi ne. fér. Haha! Co je? Si myslel něco o sebe, že Elliot? Že Elliot, kokos. Two time. Dvojčas. Druhý čas. Dúfam, že som to zablokoval aspoň trochu. Kurňa. Dobre, ešte ja som sa skoro zablokoval. Hop. What the hell? To by to bolo také neočakávané. Dobre, Dobre. nic si nevidel. Nejak hovado.
Dobre. Ja nebudem hrať si chance, alebo ja neviem. Kurňa, 30 sekúnd. Áno. A weakness 20 poprosíme. Prosím, nemôžeme byť si ďalšiu ganu. Poďte sem. Mám 2 sekundy. Ja je family friendly, ak... Potrestanecký, potrestanecký. Ja si rýchlo AFK. A nebyl. Dobre, tak. Dobre, ďakujem za pozeranie. Toto radšej ukončíme, lebo mentálne umreme. No, presne tak. Hitnite, Ty trelte. Ja však áno, tak dokiaľ ešte raz. Ty máš dať No, outro, tak je to tvoje video. Áno. Tak ešte raz. No tak toto už bude konec videa. Už to nezdávame mentálne ani nič. Pozdravom Šimona a ja. Strelte, hitnite, kopnite do subscribe a lajku. A vidíme sa na ďalšom videu. Čaute. Pozdrav sa.